Volám sa Juraj Karpiš. Pracujem v inštitúte INES, kde sa venujeme ekonomickým analýzam. Dnes vám poviem niečo o záchrannom balíčku pre Cyprus, ktorý zatriasol Európou. Prečo sa tá Európa vôbec trasie? Lebo sa stalo niečo, čo si nikto nemyslel, že je v Európskej menovej únii možné. Vkladatelia v bankách na Cypre prídu o nejaké svoje peniaze, napriek tomu, že ich mali poistené v štátom garantovanej schéme. Na začiatku by som asi povedal dobré ráno prezidentovi Európskej komisie a všetkým ostatným, ktorí si mysleli, že eurokríza je za nami. To, čo sa v súčasnosti deje, ukazuje, že tá kríza je stále pri živote a že to najhoršie teda ešte za nami určite nie je. Cyprus a najmä jeho banky sa ocitli na pokraji bankrotu a bolo teda potrebné, aby bol zostrojený nejaký záchranný balíček aj pre túto krajinu a jej banky. Problém bol však taký, že Nemecko sa nachádza pred parlamentnými voľbami, ktoré budú v septembri a zároveň na Cypre v cyperských bankách majú množstvo peňazí aj ruskí oligarchovia, ktorých európski predstavitelia nemajú príliš v láske. Preto sa dalo už dopredu tušiť, že tento záchranný balíček nebude štandardný, teda niečo na spôsob Írska alebo Portugalska. No to, čo prišlo, to, na čom sa nakoniec dohodli, myslím, prekvapilo všetkých. Tá dohoda vyústila v to, že Cyprus zníži daň z príjmu právnických osôb, bude plniť nejaké fiškálne ciele, ale najmä zoberie peniaze aj obyčajným ľuďom z bank, a to formou dane, ktorú zavedie cyperská vláda na vklady ľudí na účtoch. Do 100 000 eur to má byť 6,7%, nad 100 000 eur to má byť 9,9%. Jedná sa pomerne o nevydaný krok, keďže to znamená, že štátna garancia vkladov neplatí, že aj obyčajná cyperská dôchodkyňa alebo cyperský nezamestnaný príde jedným šmálom o 6,7% peňazí, ktoré mal na účte. Samozrejme, toto oznámenie, ktoré prišlo v sobotu, viedlo k tomu, že množstvo ľudí sa rozbehlo smerom do svojej banky a chcel si vybrať tie peniaze. Tie banky však už postupne sa pozatvárali, nefungujú bankomaty. A na Cypre, kde majú momentálne štátny sviatok, vyhlásili teda bankové prázdniny, ktoré majú trvať do útorka. Tento šok však viedol k tomu, že myslím si, že sa toho zvlákla aj samotná cyperská vláda. Tá dohoda totiž musí prejsť cyperským parlamentom. To hlasovanie sa malo uskutočniť v nedeľu, ale bolo posunuté na dnes a ako som sa dočítal v posledných správach, pravdepodobne bude presunuté až na zajtra. Je teda možné, že to vyvlastnenie časti tých peňazí obyčajných ľudí bude zmiernené, že sa teda tá sadzba pre tých obyčajných ľudí prípadne zníži na 3%, a naopak sa zvýšia tie sadzby na teda tie väčšie čiastky, kde by sa mohli nachádzať aj niektorí tí ruskí oligarchovia. Prečo je to šokujúce? Je to šokujúce najmä z toho dôvodu, že takýto krok pochováva ilúziu, že peniaze v bankách obyčajných ľudí sú v bezpečí, ak sú poistené štátnou schémou. A zároveň vystáva otázka, ako toto budú interpretovať napríklad ľudia v Španielsku, Portugalsku alebo v Taliansku. A či tento signál nepochopia tak, že podobný osud hrozí niekedy v budúcnosti, keď sa nebude dariť opäť ich krajinám aj ich peniazom. Čo by mohlo viesť k tomu, že niektorí ľudia si začnú vo väčším spôsobom vyberať peniaze a že uvidíme beh na banku aj v týchto krajinách. Samozrejme, európski predstavitelia tvrdia, že to je výnimočná situácia, že sa to stalo iba raz a nikdy sa to už nebude opakovať. Európski predstavitelia však tvrdili aj to, že Grécko nezbankrotuje a ako sme boli svedkami, ten grécky bankrot sa stal dvakrát za sebou. Zaujímavým pohľadom je aj to, že de facto vidíme takú fragmentáciu eurozóny. To znamená, že jedno euro, ktoré momentálne na účte v cyperskej banke, nemá rovnakú hodnotu ako jedno euro, ktoré je investované v nemeckých štátnych pokladničných poukážkach. Je de facto teda minimálne od tie percenta tej dane menej hodnotné. Na konci by som ešte uviedol takú úsmevné meno tej dane. Teda európsky predstavitelia a cyperskí predstavitelia nazvali tú daň stabilizačnou daňou, čo má takú trošku príchuť Orwellovského románu. Dobre, ale Cyprus je ďaleko. Ako sa to dotýka Slovákov? Pre Slovákov je dôležitá správa tá, že samozrejme ten balíček nie je postavený len na tej dani, ale z eurovalu, z toho stále eurovalu, tam pôjde ďalších 10 miliard eur, na ktorých sa podielame aj my s 100 miliónmi eur.
To znamená, že napriek tomu, že zoberú Cyperčanom z účtov nejaké peniaze budeme musieť posielať aj my. Konkrétne tých 10 miliard eur je naozaj obrovská suma. Keď to porovnáme s tým, čo Cyprus vyprodukuje za jeden rok, je to viac ako 50%. To len ilustruje, že aké obrovské sú tie problémy s tými európskymi bankami a ilustruje to, koľko nás ešte veľa bude stať tá eurokríza, keď bude prebiehať v budúcnosti.